Gypsy Girl, Gypsy Girl, Gypsy Girl, Gypsy Girl. Chorni, to je drugo, čim bi nas ostalo od Paca Vrstki. Nikde, uopće stavite se, že bismo nikdy nemohli biti oponov Boži. Ma no i sa razve Vrstki će čima sa pa Jezus. Ale děkujeme Bohu opravdu za Ježiši Krista. To bude vás a Mary bez Echa. Protože on vzal naše hříchy. A že nesu každý vás svěcunčí. A víš, co se tedy stalo? Ten on Jezus pokušil mnoho. Když Ježíš umřel na kříži. To by fáca šindil vás. Ta opona se roztrhla. A dej a hodí nás a vás kaubil. A tak my teďka můžeme v dnešní době přicházet. A to zakončí vám, aby vy jste bez kaubil. V každém čase může přicházet před Boha. Tam kde sako vrama by lista bez kaudeo. Každé čase dokáže byť pred Bohem. Kad ukiaľ dalo Jezus. To udial Ježiš. Sijam da sužme i sa rovne Jezus. Je na co podiekovať Ježiši Kristo. Sustav. Proč? No, sustav či využívali nás kado. Proč to nevyužívame? Ta vás. Sako, sako amari vrama kaudeo. Aby sme byli každý čas s Bohem. Je tu gildo. Predstav si. Včera by na nás Ande, kaj je tukaj na nas, vešaj je na nas, kaj prezidentov Amerika. Predstav si, že ty, kdy by si chtěl, by si mohl byť tu prezident Ameriky. Kaj Obama. Po Obama. Ja sú tu te kávia. Kde si na kávi? Ve 6 zbor biznesa. Sedíš, ty kládaš. Ve kým díky čaši na nás do Irsko. Ja si myslím, že by si už nezostal v Irsko. Vešaj žiaska na tukame. Kdyby si tam mohli, kdyby si ty chtěl. Mama rodil me baro sa rovama. Ale Boh je väčší než to doma. Aj tu všetko je sako, a desako či vrama, ktorá ma rodil. A ty môžeš byť celý svoj čas u svojho Boha. Menšiu kvôr počítení. Je to krásna vec? Že nie sú preneli Biblia. A víš, co říká Biblia? Že tu, co deva dikes, co deva dikes pelesky glória, že ty, kolikrát uvidíš jeho slávu, co deva dikes andela, co kolikrát sa díváš na jeho slávu, Parúžil spereský fáca. Meníš, aha, meníš sa na jeho obraz. Tu, pána Sobivaj, a veze, i kresči v ráma, ide v lesa. Ty kolikrát prichádzaš a udržuješ svoj čas Bohem. Tu, parúžil, ando Kristo. Ty sa meníš na Krista. Tu, keď ste podobali istú podeo. Ty začínaš sa podobať Bohu. Si tu, ande, či familia, manuša. Máte určite v rodine lidi. Kaj najkristiánu, ale číka len tešu nempadio. Takže nejsou křesení a nechtiej slyšet o Bohu. A kde je zdavku, Sarek? Napríklad. Rada? Dneska vám dám jednu radu. Sášte v parúdiu či familie. Jak se tvoje rodina obrátí? Rodele Kristo. Lede Ježíše. Vigan dnesky glória. Dívej se na jeho slávu. Zdi sa te parúdiu. Začneš se měnit. Na tu, že ti familie, že nejsou tam na tuto. A vtedy víš, co ti řekne tvoje rodina. Mějka mal to velké celou srdci o hajnal. Já chci být takový, jaký je hajnal. Pro hajnal si sám Jezus. Protože hajnal je jak Ježíš. Je vorba lidé vesky pro nevám indikáda. Toto říká z toho Boží. Já mějka mal a mě to v nás teď používat. Že my se musíme měnit. Já na to, že tam jde vesky glória. Když stojíš v jeho slávě. A mě pravdu mě vědět. A já vám říkám jedno. Podél, tu. Či del akar kaske česky slavo? Nedá každému svoj slavo. Kodoko zaslúži na pesku. Dá jenom tomu, kto si zaslúži. Pekodo a veľa peska z horasa, koča česká meno. Na toho přijde ze svojí silou, na toho jenom do opravdu chce. Kad usil jej dron, toto je jedna cesta, sa púšaj sa uvesta familia. Jak ty môžeš zmieniť svoje rodiny? Čo aj to putíval? Možná hodnekrát. Zumadáte vo Vizlenge. Si skúšel im hovoriť o Bohu. A čo vás kanči hasna? Ale nic z toho nebylo. Keď vám Mojžiš to odžela tam, kde prezencia vede v lesky. Když Mojžiš stál v přítomnosti Boží. A vyla z tej Refakovi hora. Prišiel dolu z tej hory. Lesko muži a Lia. Jeho tvář zářila. Jo.
Pa robu sa zve skomuje. Jeho tvátila zmenená. Ale Maruška na dykna spie, vieš. A tí ostatní lidi by sa na ňo pozývali. Pán dávna spie. Schovávali si pred ním. I kady zúrali žiara, vlastne byli skomuje. Protože tak silná žiara šla z cieho tváře. Ale kado nás, Feriam, tak od okolo Mojžiš, vali sa adresa. Ale to nebylo proto, že Ježiš byl nejak Mojžiš. Mojžiš byl nejak výjimečný. Kado však težo pre vytúke. To sa môže stáť i tobie. Tuto myste pár ľudžovská na to, že za mi prezencia vede zvesky. Ty sa musíš mieniť, když stojíš v čitom svojom. Kde je zvesky glória? Když sa diváš na jeho slávu. Tu kde je späť je sestra pár ľudžov. Ty den ze dne sa mieniš. Aj tuto ústav je sako, kde je zvesky glória. Ty musíš byť každý deň v jeho slávie. Žal dneska, ne? No najdôležitý vám, že som tam kate. Ale najdôležitejšie je, proč sme tady. Prečo ma sa ta veľa mi stiahova mali tie lesa. Prečo mi je opravdu vystáť. Po toho bu nás te voda z mojom veľa. To musíme hľadať nejdřív na prvním místě. Sa je Abera Buča. Všechno ostatní. Sosko pastorovo, sosko diakonovo. Jaký budú pastor, budú diakon. Sa sú mimo. Všetko záleží to do. Nezáleží na to. Ani budú a majú celé to byť a veľa. Hlavný náš cíl. Tak už aj raz vedel ľudí, ja by som poznal našeho Boha. Bukulár. Prvníkrát. A nejaká mas, má čas čistý žas po dronu do Lesko. Když chceme ísť po Boží ceste. Rozhodný dávame. Rozhodli sme se. Prvníkrát zvedie v les. Hledat Boha. Však je vtývar ruči sa stú. Možno ste prvníkrát modlil. Však je by postisel. Možno ste sa i postil. Mali nás, tak si no problém mám, čo trajú. Ale prišiel takový malý problém do tvojho života. Kaske pre vás pekade, komu sa stalo to? Keď na majzu a sa nás, majku, kam sa ste rode zvedie v les. Když ste byl nejsilnejší a nejvíc si chtiel hľadať Boha. Majku, daj majku problémy o nás, čo trajú. Tým víc problémov prichádzalo na tvoj život. Máme aj, že sa na tom nevie, Buči. Ale ja mám ešte řeknu jednu vec. Najdôležitý dôležitý vôj. Je hodne dôležité. Sardy kás, tako do problému. Jak sa na ten problém díváme? Sardy ja mám robiť most, tako do problému. Jaký je náš pohľad na ten problém? Čemu ja verím most, ja mám tako do problému. Jako moudrost máme v tom probléme. Časti problému, familiáko. Môže byť problém rodiny. Finanční. A čo si vy, maškaro doma, maškaro oni? Anebo manželský. Aká či problémy robím tam od toho? Jakékoliv problémy přichází na naše hodnoty. Že to máte penaltu nekde, kde na obdiel by šel dobre. A ja vám chci říct, že ne Bůh je posílá. A veľmi problémy robí, čo nechá to robí? Přicházejí problémy, ale ne od Boha. Má sú všem deň dôležitý, bo je sárte vykazpe problémy. Ale jak už som řekl, co je dôležité, náš pohľad na ten problém. Hajnali si, sorry kamíny, kto to mali. Sorry, že chodci naši. Hajnali si kresi, ej, zúralo koberci. Hajna má silný koberec. Tu koľka je, maj chlupa tu. A koľka tu. Dobre, kakú. A kamík šumí. Ty poslúchajte. Tenáske, ale farby, že nalko do koberco. Aver farbíko do koberco. Je to iné barvy. Ale penáske si kávo. Ale řekneme, že je černý. Dupaš kávo a dupaš párno. Je napúl černý a napúl bílý. Tak ani. Čas ani deko do koberco. Také hrubákost. Teď ja mám na ten. Na pavúk. Na ten koberec, koberec. Máme ho brovka. Penás. Kam tu šlo kolo? Mravenec, áno. Mravenec. Mravenec, jo. Kasnes, pekodili. Dáme ho na tú stranu. Kaj si ho kalo koberce. Kde je ten koberec černý. Čidičo, v druhom rade čidičo. To je tak nepôjde vidieť. Ale lesáma, kodo mravcu sa žal na škarko do koberci, ale musíme dať pozor na to, že ten mravenec, keď chodí po tom koberci, a ňom pári si veske ten akel. Mu to ťažko projí. Si veske problémo ten akel.
má problém projistky. Má sako, vypíši sako krúto so kreo, ale každý krok, čo delá, pášo, pašako, dupe na telo, po pár hýrik ve kobercovskú. Blíži sa k tomu, aby sa dostal na tú bílú polovičku do koberca. Vypíla som sa to do koberca. Hodne krásne, takový, jak ten mravenec. Sama vykodu, ani kod vyhýk veka, ale kobercovskú. Sme na tej strane černého koberce. A čítam rukami, kde to žiadne ľudí. Ale už sa nám nechce ísť ďalej. A veľmi problému, ak nám má do kraju, príde problém do našho života. A my to šadám ľudí. A my v tom zústávame. Číta vlastne na čas, že pár dní rík. Nechceme projiť na tú bílou stranu po verce. Kto do mravenco? Ten mravenec. Znajú dušo Romane. Ký? Mamuko. Mamuko. Kto je čudné. Potom na venco, to znamená. Kirolí. Dororí. Potom na venco, či by chiel? Tá je kodý pár dní. Ten mravenec nevidí na tú bílú stranu. Môj chiel tedy kodý kalí. On vidí len tú černú stranu. A my, putivar. A my hodne krát. Sa mám do problémov. Na problému. A či by kas? A nevidíme. Keď sa nakása tam problémov, že když prejdeme ten problém, a veľmi pár dní, príde tá bílá strana toho koberce. Probujte pár ľudí a má rodičný most. Potrebuje sa zmieniť náš pohľad. Keď na veľmi problému na pia máru trajo, když prichádzajú problémy do našich životov, to bude nás teraz za to bylo. Musíme zústávať Bohu. Náš tík beša za menge. Nemôžeme sa zastaviť. Náš tík áša z pekalíri. Nemôžeme zústať na tej černej strane. A my si to vyká. My musíme vedieť. Co je kobercoj? Jak je koberec. A my je manúš. A my lidi. Vykáz vykalíri a výpadný. Vidíme i černou stranu, i tú bílou stranu. Veko do mravencu, kaj si pekalíri, dám do toho koberci. Ale ten mravenec, ktorý je dole na tej černej strane. No či ty keo? On nevidí. A my to budeme sa vykázať opravo. Ale my sa potrebujeme dívať z vrchu. A malú vyký most. Náš pohľad. Ten problém dá. Na tieto problémy. To bude tá veľa vyký most v Ježišovsku. Musí byť pohľad Ježišu. Chcete vykázať opravo po problému dá. Musíme sa dívať z vrchu na ten problém. Tu sám šáv aj šéve devresky. Ty si syn a dcera Boží. Aj pičo trajú, čavla kančí pár most, určitý liste na kres. A na tvoj život nepríde nic tak ťažkého, čo nedokážeš prejít. Keď na veľa problémov. Když príde problém. Nach pár let. Přejdi ho. Nášu. Nezostávaj. Cítel na kres pár leska, viete to, že sám do Kristo. Musíš tým projít tak, aby si zostával Kristo. Veľa je Kristo, aby liste na kres ako do problému. Jenom zriešem Kristo, nedokážeš prejít. Na veľa sám do Kristo. Když nebudeš Kristo. O problémov, takov ja nemá čo trajú. Ten problém, ktorý ovlivňuje tvoj život. Tako vjadla čo trajo, zoslabni. A když oslabí tvoj život, a kľúči až sám by tu nevali to. Tedy zústávaš vetný. A ja dnes koniko dela. A víš, kto to sú? Ve Kristiánu, aká si pranda, vieš. Křesťani, kteří sú třeba 30 rokov. A jednoducho trajo čipa ľudí. A jej život sa nemení. Vidí gášom, tako vykali rík. Stále zostávaj na tej černej strane. Ja má to bude rodem, je Kristos. Když potřebuješ hledat to Ježíše. Na volma, trojno je Kristus. Když oni hledají Ježíše. Na kamenče, či má sa vám galdy žalny devlisa. Když chtějí opravdu jít dopředu před Ježíše. A do problému, které jim to trajou. Přijde problém do jejich života. A on či nějak chyba problému. A oni nepřejdou ten problém. Můj bešetrý jám jako do problému. Oni zůstávají v tom problému. A tak to a my náštíka vás kde. Proto my nemůžeme být takový. Kvalte pravdy mek nejaký príbehu. Čo vám všetci ešte jeden príbeh. A nájdem ešte tým žarnomec. Veľce dobře ho znáte. No, Miloš, nájdem ešte.